Som to opravil. Konečne. Aspoň sa tu nikto nedostane, nejaká toaleta alebo tak. Áno. Alebo tu vidíš. Čo? Pozri sa za sebou. Hore. Tam bol ten šerif, čo vyrobil kameramanu. Môžem sa trochinka nájsť? Áno. To jabko je nejak zhnilé. Aj voda. Že? Áno, že to tu. Nejaké denní. Abo deň. Lebo tá armáda už je na svete deň. Áno, máš pravdu. Asi deň. Čo to je tam hore? Škiribi, dom, oduses. Škiribi, dom, dip. Au. Au. Kámo, si v pohodě. Co si ty musíš ho zničiť teraz. O nie, krk má vylomený. Pomoc! Niekto! Pomoc! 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 Nič, kdyby dobro. Je pani! Polku ťaha mám zničeného, vole. Už aj zničil hlavu. Prasa veľké. Musím si nejaký liek. Tak. Je to prestal. Ty vole. Ty vole. Nížky, kdyby top, odusies. Kde si sa schoval? Titan Speakerman. Poď tam. Dobro. Bua. Och nie. Prepačte. Tu.